I like your style. You make up your own rules, just like me. Čau, já jsem Kuba, tohle je Vojta. Čau. A my jsme Krotitelé bossů, váš pravidelný čtvrteční podcast ze světa gamingu, který připravujeme pro server aktuálně.cz, který ale má takovou jako ambici přinést něco i lidem, kteří třeba hry úplně nehrajou nebo hrajou jenom občas, aby se tak nějak zorientovali. A vlastně myslím si, že dnešní téma se... nevím, jestli říct, dotkne úplně všech, ale snad i jo, protože kdo ještě nepřišel do styku s umělou inteligencí, tak si myslím, že musí být buď v jeskyni nebo v důchodovém věku. Je to tak, je to dnešní dobou je to velmi prostoupený a nebudeme na to sami, máme tady připravenou pro vás hosta, takže určitě máte se na co těšit. Tak, ale nejdřív se pustíme klasicky do novinek, respektive do jedné, kterou jsme nechtěli úplně opomenout a týká se... Která je velmi signifikantní, bychom mohli říct, která trošku zastínila ty ostatní. Přesně tak a týká se společnosti Valve a respektive Steamu a tomu všemu, co se kolem Steamu a Valve točí. Ale ta novinka se netýká softwaru, ale hardwaru. Přesně, Steam diverzifikuje směrem, který jsme úplně nečekali, tak nebo takhle spekulovalo se o tom. Už jako diverzifikuje, já si myslím, že delší dobu, jako co se týče hardwaru, tak už spoustu věcí v rámci Steam Deck byl velký úspěch, ale tohle je velký milník. Tohle je velký milník, protože přichází něco, co je prý 6x výkonnější než Steam Deck. A v tom úvodním videu tam fakt vyskládali těch 6 Steam Decků na sebe. Každopádně společnost Valve včera představila tu, řekněme, mystickou GameCube, se tomu přezdívalo, protože už prosakovaly nějaké informace, že by Valve měla pracovat na své vlastní v uvozovkách konzoly. Plnohodnotné herní konzoly. Přesně tak. Ten Steam Deck pro neznalce byla vlastně jako handheld, prostě drží se to v ruce, vezmete si to kam chcete, takový vlastně počítačový Nintendo. Ano, kdežto včera oznámili takzvaný Steam Machine a je to skutečně to, co unikalo do kuloárů herních médií a sice Steam konzole, která je takovým trošičku hybridem právě s tím PC, protože má to samozřejmě, jak říkám, implementovaný Steam, který je prostě PCčková záležitost. A vlastně ta konzole byla představená takovým způsobem, že můžete si konečně užít všechny svoje Steam hry i na velký obrazovce, prostě na té televizi. A když jsme s Kubou koukali na to představení té konzole, tak nás hnedka zaujal vlastně i ten její design, protože je velmi kompaktní, je to taková malá designová krabička. Krabice furt to je. Mně se hodně líbí, mám doma Xbox a je to Xboxu velmi podobný. No, to je další věc, protože Steam nebo obecně Valve tímhletím podle mě trošičku Microsoftu, potažmo Xboxu, hodila trošku vidle do jeho rybníčku, protože něco takového sliboval už Xbox, že bude jako ta další generace, nějaký ten hybrid mezi PC a konzolí, kde by právě mohly být i implementovaný Steam. No a Steam tady vyrukoval s vlastním hardwarem. Přesně, a do kterého vlastně si pravděpodobně bude možný nainstalovat i Windows, takže se z toho může stát plnohodnotný počítač, do kterého vy můžete si nainstalovat, nic vám nebrání, Xboxovou aplikaci a hrát na tom jako na Xboxu. Přesně takže tak. Není to vlastně vydání nového Xboxu. Těžko říct a hlavně tam je velký plus, co podle mě na tom bude hráče lákat, je to, že Steam knihovnu já třeba mám už prostě 20 let, Steam knihu, kde prostě schraňuju hry, mám jich tam strašnou spoustu a to, že vy vlastně zainvestujete do téhletý krabičky, která asi nebude úplně levná, ale už na ní máte všechny vaše hry a
ke kterým vlastně si neplatíte žádný subscription. Že to vlastně nemáte, není to nějaké PS Plus, nějaká knihovna, ke který potřebujete přístup tím, že si platíte. Třeba přijdou i s tím, že nějaký subscription k tomu. Jako ale v popisku je napsáno, že ne. teďkon teda, když si vygooglíte ten produkt, tak tam je napsáno, že se stačí prostě přihlášet na váš Steam účet a hrajte všechno. I do Xboxu. Xbox tě nenutí k tomu, aby si splatil subscription, tak si do toho můžeš kupovat hry a není nic. Jo, ale v rámci té... Já říkám jenom, jestli něco takového nevznikne jako nadstavba další prostě, hele, že pro lidi, kteří mají tu knihovnu prázdnou, tak těžko říct, protože oni to možná, ten subscription byl možná jako mířený ke streamování těch her, protože ta krabička by to měla umět, ten Steam Machine by měl být schopný streamovat hry, který ty sám chceš hrát na nějakém jiném zařízení. A tam právě třeba u PlayStationu potřebuješ mít nějakou ten vyšší tier toho předplatného, tady ne. Jo, tak to se bavíme ale trošku o něčem jiném. Každopádně mě teda, když jsem se nad tím trochu víc zamyslel, říkám si, k čemu mi vlastně tato bedínka bude, mimo to, že je vlastně dost hezká. Mně se fakt líbí i ten koncept toho... 16x16. Je to jenom krychlička, jo, ale jako zakomponovali do toho hrozně jako zajímavý prvky. Je tam taková jako hezká LED lišta, která se dá tónovat do různých barev a celý ten přední dekl je odnímatelný a vy si vlastně můžete tu konzoli, vzhled ty konzole přizpůsobit tak, aby vám jako seděl k nábytku. A to se mi strašně jako líbí. No, jo, je to pro tu kompaktní domácnost je to hrozně hezký. Je to skvělý, ale kromě tohodle vlastně, co mi brání si koupit high-end PCčko, postavit si ho vedle televize, připojit si to HDMIčkem k té televizi a hrát úplně stejně. Těžko říct, no, je to asi o tom prostředí, o tom komfortu, jestli to bude mít i nějaký další výhody, jak jsme říkali, ty streamovací třeba. Těžko říct, co všechno oni do toho nacpou. Financí, já si nejsem úplně jistý, jak ty si říkal, bude to pravděpodobně drahý a sice i protože ty konzole, ať jsou to vlastně high-endový PCčka, v podstatě, tak tou cenou jsou jako velmi, velmi stlačený dolů, protože vlastně už předpokládají to, že vlastně ta výroba té konzole a fungování té konzole se zaplatí tím kupováním té her, potažmo u Xboxu, nebo teda jako i u PlayStationu, placením nějakého jako předplatného měsíčního. Když to tady tenhle ten předpoklad úplně asi není, a ty vlastně jsem říkal, tu knihovnu už člověk ten většinou hráč tak, má. No. Ty tenhle ten produkt budeš muset koupit minimálně s nějakou jako marží na tom. Musí se to tomu Valve vyplatit. Musí se to vyplatit, přesně tak. Jako když jsem koukal na ty specifikace těch střev, tak trošku se to podobá PlayStationu Pro, teďkon PlayStation 5 Pro, který vyšel před rokem, myslím, a ten se cenově pohyboval při tom releaseu kolem těch 20 000, no. Takže já bych si tipnul, třeba se mýlim a třeba se budeme příjemně mýlit, ale myslím si, že ta cenovka bude jako podobně, no. Asi to bude hrát, jak ty si říkal, na ten komfort hlavně, protože vlastně nativním systémem, který má na té konzoli běžet, je ten Steam OS vlastně, který jako je na bázi Linuxu a ne Windowsu, což by mělo, já si teda jako od toho slibuju, že by to mělo pomoct trošku jako s optimalizací těch her, nepoběží na tom nějaký jako zbytečný balast jako na Windowsech a opravdu na tom poběží jenom ta hra jako taková, takže využije naplno potenciál toho železa. Zároveň vy si ten balast do toho sami můžete implementovat, protože jak jsme říkali, Windows prostředí, můžete přesně si tam narvat, co chcete, co jste vlastně zvyklí u vašeho PC. Zároveň to už pak možná je jenom limit paměti, která teda, jak jsem pochopil, buď je snad 2 terabajtová, anebo 512 GB a ty vlastně můžeš pravděpodobně vlastně používat oba ty systémy zároveň, takže když si budu chtít zahrát nějakou hru, zapnu si to jako SteamOS, anebo když si budu chtít zahrát, nebo když budu chtít dělat něco na počítači prostě,
nějakém programu, tak si prostě zapnu Windowsy. Jo, je to tak. Jo, ono spolu s tím představením bylo ukázáno ještě víc těch gadgetů, který ten s tým vlastně budou podporovat a ten stream těch her tam byl hodně akcentovaný, včetně i nových Valve prostě vydalo nový Steam brýle, jmenuje se nějak Steam Frame a jsou to prostě brýle, do kterých ty si můžeš streamovat ty hry a co jsem dokonce pochopil, tak snad i si ty hry můžeš do těch brýlí stáhnout. Takže můžeš prostě sedět, já nevím, venku na zahradě a prostě třeba vidíš i to okolí, ale máš před sebou tu obrazovku, jako by si prostě pařil na televizi a seš prostě venku třeba v přírodě, no. Že venku budou chodit zombíci prostě s high-tech brailem. Ale tohle zkrachuje zase opět podle mě na tom, že prostě mít něco dlouho nasazený na hlavě je pro většinu lidí tak nekomfortní, že ty braille vypadaly už jako velmi kompaktně, ale sednou na gauč. No. Uvidíme, co všechno z toho bude. Jak říkám, cenovka není ještě venku, to představení bylo včera, takže myslím, že ty specifikace a co všechno to dokáže, umí, tak budeme v následujících týdnech a měsících slýchat stále větší a větší podrobnosti. Tak a teď už k našemu hlavnímu tématu, jak jsme předeslali, je to využití AI ve hrách a máme tady u nás k tomu hosta. Je to zakladatel společnosti Keam Software Marek Rosa. Vítejte. Dobrý den. A jak jsme říkali, my se takhle o AI otíráme v našem podcastu docela často, protože je to věc, která je teď velmi moderní, probírá se to vlastně do všech aspektů našich životů, pracovních i nepracovních. A to využití ve hrách se vlastně zdá dost na snadě, protože to může ve spoustě věcech jako šetřit práci, šetřit lidské síly. A my jsme se právě chtěli zaměřit na váš projekt, který se jmenuje AI People, který byl představen, teď tuším, kdy to bylo, 2000... Loni 2024. A který zněl vlastně dost revolučně. Tak jestli byste mohl vlastně nám, nebo i našim posluchačům, kteří se úplně neorientují třeba ve hře, vysvětlit, co to ty AI People jsou. Jasne, tak AI People bola hra, to začalo najprv ako experiment. V podstate sme chceli urobiť hru, kde ten gameplay je ako AI NPCs, ktoré každý majú nejaké goals, nejakú agendu, nejaké ciele, nejaký ako rozvrh na mesiac, na týždeň, na deň a riešia problémy, ktoré vznikajú v tom ich spoločnom prostredí, takže si to môžete predstaviť, že žijú v nejakom malom mestečku, teraz niektorí chcú, ja neviem, sa oženiť s nejakou ženou, alebo musí chodiť do práce, alebo si musí zaobstarať obživu, alebo tam potom ešte sme chceli injektovať nejakú sociálnu drámu, že jednoducho sa stane nejaká neočakávaná udalosť alebo nejaký spor, aby proste tam bol konflikt, pretože konflikt je vlastne dôležitý pre drámu a pre príbehy. Že keby všetko bolo ideálne, tak sa na tie príbehy nepozeráme. No a na pozadí teda bolo LLM-ko, alebo LLM-ka, takže LLM agenti, kde každý to NPC, tá node per charakter, ten agent v tej hre, je vlastne riadený nejakým LLM-kom na pozadí, ktoré... Jenom aby jsme vysvětlili našim posluchačům, LLM jsou vlastně jako velký jazykový modely, který... Jako ChatGPT například. Jako ChatGPT. Tak. Jo, takže každou tu postavu řídí jeho vlastní ChatGPT model. A tak si to môžete predstaviť tak, že nie ako bežne používame ChatGPT ako chatbota, ktorého sa ako pýtame a on nám potom odpovedá, ale sám od seba nič nerobí. Tak keď nereaguje, presne tak. Že je ako vlastne len reaktívny a není proaktívny. A agenti, to je ako taký nejaký, v podstate, keď sa ten language model zabalí do nejakého cyklu, kde požiadame ten language model, aby vlastne simuloval nejaké správanie a za účelom dosiahnutia nejakého cieľu napríklad. Takže to je v podstate, keby som ChatGPT mu povedal, že správaj sa ako agent v nejakom hernom prostredí, takéto sú tvoje vlastnosti, vek, meno a tak ďalej, takéto sú vlastnosti toho prostredia, toto sú tvoje ciele a naplánuj nejaký plán a toto sú ešte akcie, ktoré môžeš v tom svete použiť. Takže môžeš ako použiť príkaz move to, pick up, attack, eat a tak ďalej. A vlastne ten language model, alebo ChatGPT, on by to vlastne vedel emulovať aj v tom čete, takúto nejakú interakciu. Akorát samozrejme tá hra to zabaluje do toho vizuálneho nejakého celku, stará sa o to, aby tí agenti aj medzi sebou mohli interagovať, aj s hráčom, aby fungovali proaktívne, aby tam vlastne, ak v ChatGPT vy musíte vždy niečo napísať a stlačiť Enter, tak aby ste nemuseli stlačiť Enter, aby to ako fungovalo automaticky, že vlastne ten cyklus vždycky ako sa opýta GPT, že
tuto je aktuálna situácia v tom svete, takáto je tvoja personalita, tvoje vlastnosti, a toto sú tie akcie, ktoré môžeš zvoliť a tak zvol nejaké akcie. A za pár sekúnd znovu a znovu a znovu. Prípadne, keď niekoho osloví, tak to vlastne vyprovokuje na strane toho osloveného nejakú reakciu. Alebo keď nejaký agent vidí nejakých iných agentov niečo robí, tak tiež na to môže nejakým spôsobom reagovať. Že keď nám dva agenti sa začnú byť, alebo keď ja ako hráč by som začal mlátiť nejakého iného agenta a nejaký iný agent to vidí, tak on to ako vidí a teraz závisí na tom, jak to GPT, ktoré vlastne emuluje tú jeho personalitu a to jeho správanie, ak sa rozhodne na to zareagovať. Takže napríklad on príde a potom povie, že prestanete sa byť, že musíme spolu vychádzať dobre a tak ďalej. Takže, alebo sa přidá. To sa nám bohužiaľ nestávalo, pretože to GPT... nejsou zlí, neumějí být zlí. Nesú. Oni, jak sú ako biasovaní byť užitoční chatboti a vlastne aj nejakú takú etiku, by som povedal, že nejakú mainstreamovú etiku majú v sebe nakodovanú, tak to není úplne jednoduché z nich urobiť. Ako potom, záporáky. Ako časom sa to už dalo a ja si myslím, že to bude len lepšie, lebo aj vlastne OpenAI prechádzajú z toho ako keby extrémneho, ja neviem, politicky korektného správania tých chatbotov, tak trošku viac a viac to uvoľňujú. Samozrejme, asi nikdy nebude možné oficiálne požiadať toho chatbota, aby mi dal návod na výrobu nejaké bomby alebo niečo také. Jasně, že to asi ne, ale oni se jako obecně dost jako personalizují, čím dál víc bych řekl, že oni se jako naladí na styl toho člověka, se kterým jako, jak jste říkal, reagují, takže se začnou chovat podobně trošku jako vy, takže teoreticky jako to může začít kopírovat. Ja si myslím, že to bude lepšie a lepšie. Ale ako inak, a toto je zase ako ďalšia taká vec, celkovo si myslím, že tie LLM-ka v dnešnej dobe nesú moc dobrí story writers, alebo jednoducho, že nevedia písať dobre zaujímavé príbehy a nevedia ich ani vymýšľať. Hej? Že keď poviem ChatGPT, vymyslíme nejaký príbeh, tak to bude niečo absolútne generické, vlastne nezaujímavé. Je to něco, co už jste pravděpodobně někde četl, nebo slyšel jste to, nebo jste to viděl. A nebude tam nejaká zaujímavá zápletka, nejaké zaujímavé charaktery. Alebo keď poviem, že zaujímavé charaktery, tak on tam dá nejakú blbosť. Určite si to každý skúšali. Takže toto si myslím, že je tiež jako nejaký room for improvement. No což je teda ale otázka jako další, protože takový jako řekněme AI skeptici říkají, že tato doba jako nikdy možná nenastane, že vlastně že ty modely, že to je ten jejich limit, že vlastně oni budou neustále jenom pracovat s něčím, co už existuje a jenom dělat jako vlastně deriváty téhož, ale že by, řekněme, dospěli do toho stádia, že by opravdu měli nějakou vlastní kreativitu a vytvářeli něco úplně od nuly, takže tato chvíle jako nepřijde. My jsme tady měli programátora, který hodně pracuje právě s ChatGPT, pana Steigerwalda, a ten prohlásil, že se jako vždycky musí smát tomu, že lidé vlastně jako děkují té umělé inteligenci, protože je to vlastně jako tupá statistika na steroidech, která jako nepřemýšlí. Tam není jako nic, co bychom si dokázali představit jako že se toho ptáme a ono nám to odpovídá, že to je prostě jenom velký seznam, který vyhledá ty informace, které jsou zrovna potřeba. Tak právě jako... Dospějeme někdy tam, že ta postava, ze kterou třeba v tom AI People, která se mnou mluví, že opravdu by byla opravdu jako člověk, že se s ní dokážu bavit a nepoznám z toho, že je to přesně to LM-ko. Ja si myslím, že jedného dňa určite áno. Je tam pár ako krokov alebo nejakých prekážok, jak ste to aj spomenuli. Ja si myslím, že všetky sú prekonateľné, že to je len otázka času. Tiež by som povedal, že koľko percent z ľudí je naozaj kreatívnych, že vymýšľa niečo ako úplne originálne versus, že len prepoužíva to, čo sa naučili štatisticky za celý svoj život. Hej? Že pár percent ľudí ako... Alebo keď zoberiem len vedu, že koľko vedcov je schopných vymyslieť niečo naozaj prielomové a koľko vedcov vymysleli niečo také upraví niečo a tak ďalej. Takže ono je ten proces vytvárania vlastne sa dá popísať tak, že zobrieme to, čo už poznáme a posunieme sa ako tesne vedľa do tej oblasti, ktorú ešte nepoznáme. Ale že nevieme ako preskakovať až moc ďaleko tam, kam to nepoznáme, lebo to je veľmi náročné, veľmi ťažké a tak ďalej. Takže vieme to robiť tiež takto inkrementálne, že vlastne stále sa pri tej kreativite, alebo tí kreatívni ľudia sa pohybujú na hranici toho, čo už poznajú a prepájajú tie veci, ktoré poznajú, že oni tiež nedokážu vymyslieť vec, ktorá je ako veľmi ďaleko od tej boundary toho, čo poznajú. Hej, že ja neviem, napríklad najinteligentnejší, najgeniálnejší, najkreatívnejší človek v 10. storočí, povedzme, by asi nemohol vymyslieť LLM-ka.
To proste bolo tak ďaleko od tých konceptov, ktoré tí ľudia vtedy mali v hlave, že to je proste nereálne, hej. Možno nejakou náhodou, ale možno by napísal nejakú, určite, ja neviem, boli príbehy o Golemovi a tak ďalej, takže ako tak trošku predbehli tú dobu, ale asi by som netvrdil, že napísať príbeh o Golemovi je to isté, ako natrénovať nejaké LLM-ko, hej. To sú proste úplne iný level ako komplexity. Takže toto je jedna vec, že koľko ľudí je naozaj kreatívnych. Potom druhá vec je tá, že si myslím, že nejakých pár algoritmických breakthroughs ešte tam bude treba urobiť, aby aj tie LLM-ka boli kreatívne. A ja si myslím, že to ani nemusí byť o tom, že to samotné LLM-ko, ako ten transformer, ten stále si myslím, že môže možno ostať tak len sa zabaliť do nejakého loopu, ktorý vlastne ako ho núti hľadať v tom nejakom priestore tých možností. Že jednoducho prepájať veci, ktoré už poznáme a použiť to LLM-ko na to, aby sa zamyslelo nad tým, že OK, táto nová kombinácia dáva to zmysel a potom to prípadne validovať v nejakom prostredí, že to ako otestovať, že či naozaj to dáva zmysel. Že napríklad pri programovaní by to bolo jednoduchšie, pretože tam sa to dá automaticky validovať, že naprogramujem nejakú vec, keď mám na to nejaké automatizované testy, tak to dokážem otestovať, obenchmarkovať a viem, či ten nový nápad prinesol nejaký prínos. Takže toto je môj názor a ešte, ak ste sa pýtali, že či niekedy budeme mať pocit, že napríklad tí AI people alebo nejakí agenti, že to sú živé bytosti. Ja si práve, že myslím, že v tom nejakom limite budú pôsobiť ešte živšie než ľudia. Že aj, ja neviem, nejaká priateľka alebo nejaká girlfriend ako chatbot si myslím, bude vlastne oveľa lepšia než tá reálna. Samozrejme, my, ktorí už máme nejaké svoje vzťahy a tak ďalej, tak ja si myslím, že to ostane, ale niekto, kto len bude ako začínať, ja neviem, že proste si bude hľadať priateľku, tak ja si myslím, že pre neho bude lepšie. A vlastne, jak aj ľudia, my vždycky ideme po tých veciach, ktoré sú pre nás príjemné, jednoduché, dostupné a nechceme a nekomplikované. Takže ja si myslím, že keď pre niekoho príde nejaká girlfriend, ktorá bude proste super, vždycky bude veselá, ale možno občas urobí nejakú minidrámu, aby to proste malo nejaké korene, ale ne moc, hej, aby sa to zmenilo do nejakého toxického vzťahu alebo tak. A pretože bude super inteligentná, tak ona bude presne vedieť, čo funguje na toho jej užívateľa alebo toho ako keby živého boyfrienda a proste bude to dávkovať tak, že on bude úplne v 7. nebi od rána do večera. A aj keď občas tam možno budú mať nejaký konflikt alebo tak, tak vlastne už sa bude tešiť na to, jak sa zase nejak povedzme udobria alebo tak. Takže a si myslím, že žiadna iná žena vlastne mu nebude môcť ponúknuť to, čo tá AI girlfriend, pretože tá živá žena, ona tiež sleduje nejaké svoje záujmy alebo cieľ, alebo proste má nejaké vlastné emócie a nejaké proste vlastné telo, takže nemôže sa ako keby obetovať tomu boyfriendovi. Ale tá AI girlfriend, tak tá sa bude môcť obetovať. Tá vlastne bude môcť optimalizovať celý svoj život alebo celé to svoje správanie len na to, aby on bol šťastný, hej. Nebude mať... Spomněl na Blade Runnera. Já teda jsem si... Přesně tam ta mně teda přijde, že že jste úplně přesně popsal film Her, jestli znáte s Joachimem Phoenixem, který vlastně ten úplně přesně do puntíku takhle jakoby popisujete ten děj, no, kdy on se vlastně zaminoval do toho ekosystému té umělé inteligence. Ale zároveň musím aj sám seba nejak opraviť, že ja si aj myslím, že neviem, či to bude ako sa odlišovať podľa rozličných generácií, ale si myslím, že ľudia aj budú hľadať takúto autenticitu alebo takúto ako reálnu ľudskosť. Práve moja priateľka, ona sa hodne ako o toto zaujíma, alebo si hovorí, že aj jak teraz veľa z nás práve ani nechce možno tráviť toľko času pri počítači a na internete, ale chce ísť do prírody, alebo cestovať, alebo ja neviem, variť a proste robiť také tie normálne ľudské veci. Dokonca som bola, kde čítal aj to, že taký nejaký asi vtip to bol, alebo čo, že pred 20 rokmi sme všetci utiekli z reálneho sveta do internetu a dneska utekáme z internetu do toho reálneho sveta, lebo už nás to proste nebaví, alebo už je to moc. A takže ja si myslím, že bude aj tento trend platiť. Keby som si mal tipnúť, tak si myslím, že preváži asi taký ten AIčkový online trend, pretože to bude proste lacnejšie, efektívnejšie a to väčšinou ako v tom mainstreame zvíťazí. Podobne, ja neviem, zvíťazí McDonald nad nejakým super zdravým stravovaním. Ale tak s tým myslím, že bude záujem aj o tú ako takú tú human experience a tú autenticitu. Takže napríklad si myslím, že ako z hľadiska investícií a tak ďalej, investovať do všelijakých hotelov, rezortov, ideálne aj nejakým spôsobom ako unikátnych, že to môže byť super, pretože ja si myslím, že ľudia tam budú chcieť ako utekať do týchto ako reálnych zážitkov. A teda jsme malinko odbočili, jsme přece jenom videoherní podcast, tak ještě k tomu AI People, jak to teda s tou hrou vypadá teďko? Jo, my sme to asi pred pol rokom stopli, lebo
sme nejak neboli spokojní ako s tým vývojom, tou rýchlosťou toho a tak ďalej a neprinášalo to osoch, tak sme to stopli s tým, že ja sám sa rozhodol, že sa budem venovať len Space Engineers 2, čo je vlastne ako vývoj Space Engineers 2, čo je môj hlavný projekt. Takže tomu sa teraz venujem a keď sa mi podarí tú Space 2 dostať do nejakého stavu, že už ma toľko nepotrebuje a môžem to ako odovzdať týmu, aby ďalej vyvíjali, tak potom sa vrátim k AI People. A ja mám aj nejaké nové nápady, ako to robiť ešte celé. Dokonca vlastne aj v týchto dňoch som nejak tak, keď som mal ako chvíľku čas nad tým premýšľať, tak som si premýšľala, napríklad ten smer, to môžeme aj rovno povedať, ktorý by som možno skúsil tentokrát, je, že vytvoriť nejaké prostredie, to môže byť aj ako herné prostredie, kde budú títo LLM agenti, ale vlastne bude tam evolučný tlak. Takže budú musieť si zaobstarať nejakým spôsobom prežitie, budú v podstate za to, aby mohli fungovať, platiť nejaké computation units alebo niečo podobné. Lebo tam ako v prostredí musí byť tlak, aby potom vlastne sa vyvíjali tie lepšie veci. A čo je druhá dôležitá vec, je, že tam prichádza memetika. A vlastne gény poznáte, memetika to je vlastne ako o mémoch, ako že vlastne myšlienky, nápady alebo nejaké skilly a tak ďalej. Takže jak všetci vieme, ako funguje DNA a genetika a evolúcia a tak ďalej, tak memetika je niečo vedľa a sa to nazýva, že kultúrna evolúcia. A vlastne možno aj posledných pár tisíc rokov ľudskej spoločnosti vďačí nie genetike, lebo tá sa zase tak moc nezmenila za tých pár tisíc rokov, ale práve tej memetike. Hej, že sa ako vyvinuli inak technológia, inak aj nejaké spoločenské normy a dneska žijeme vo veľa lepšom svete práve vďaka tej memetike, než sme žili pred 2000 rokmi. No a tak si práve hovorím, že vytvoriť takéto nejaké prostredie, dať tam niekoľko, asi pravdepodobne tisíce LLM agentov, ktorí budú fungovať v tom prostredí, budú medzi sebou kompitovať, zároveň ale môžu aj kooperovať, že môžu vytvárať nejaké aliancie, budú vymieňať tie mémy, prípadne budú obchodovať tie mémy medzi sebou, že keď niekto bude mať nejaký ako fakt hodne dobrý skill, tak si bude musieť zvážiť, že či ho ako pustí do sveta, aby ostatní ho kopírovali, alebo či si ho nechá pre seba a vlastne nejakým spôsobom zmonetizuje. A zmonetizovať myslím v zmysle to, že každý bude vlastne platiť nejakú energiu alebo nejaký computational units za to, že môže fungovať v tom svete. Ako keby ste platili za tokeny, lebo vlastne každý ten agent bude bežať na nejakom LLM-ku, takže to niečo stojí. A tu ten ekonomický faktor, to znamená, že to, čo robím, musím za to platiť a zároveň si musím na to zarobiť, tak ten je strašne dôležitý pre ten evolučný. Takže si hovorím, že vytvoriť takéto nejaké prostredie, pustiť to, počkať, kam sa to vyvinie a potom možno tam prežijú nejakí agenti, ktorí si vyvinuli nejaký goal planning a nejaké zaujímavé ako schopnosti negociácie s ďalšími agentami a tých potom zobrať a zase ich nasmerovať že ako upraviť to prostredie tak, aby tam bola selekcia na základe, a pod selekciou to taký vedecký pojem, ale pod selekciou mám na mysli ako ten evolučný tlak, že niekam to ako selektujete tých lepších a tlačíte to nejakým smerom. Tak nastaviť tam nejak tie selekčné pravidlá tak, aby sa to vyvíjalo smerom, že budem odmeňovať vlastne správanie, keď tí agenti sa chovajú ako zaujímavo, dramaticky, keď vznikajú nejaké zaujímavé plot twists a tak ďalej. Takže ako potom to trošku ohnúť už z toho ako boj o prežitie v podstate, do toho, že kto je zaujímavejší pre nás, tak ten bude odmenený. A to potom releasenúť vlastne. A nebude to potom trošku jako karikatura, kdy oni se vlastně budou snažit, je to jako kdybyste měl, jako, jak si to představuji já, že mám nad sebou pána, který prostě jako drží můj život v hrsti a já pokud se jako nebudu projevovat tak, jak bych potřeboval v tom prostředí, abych přežil, tak vlastně začnu víc a víc tlačit na pilu, takže se to jako zradikalizuje celý. Jo, to je možné. Ale tak fungujú hry ako entertainment, proste. Tak to je, tak funguje celý TikTok. Všetky ten ako business influencerov vlastne funguje takto, že v podstate ako čím som divnejší, tým viac zaujímam nejakých ľudí. Takže samozrejme to tlačí aj mnohých influencerov, aby boli ešte divnejší a tak ďalej. A ja ani nechcem nejak moralizovať, či to je dobré alebo zlé, ale proste tak to je. A ja skôr myslím, že je to dobré, alebo že proste keď to vedie k nejakej ako novej diverzite v srande a zábave, tak si myslím, že je to fajn, hej, že povznikajú zaujímavé veci. Takže tak, samozrejme tí agenti, keby sme sa na to pozerali ako ich očami, tak to bude presne tak, že OK, niekto ma tu stvoril len na to, aby som ho zabával. Hej. Ale na druhej strane ako toto vlastne údel nás všetkých, pretože každý z nás si nejak musí zarobiť na seba. Proste ako zadarmo ako
jedlo ako nepadá z neba, takže každý z nás si musí nejak zarobiť na seba. Niekto to robí povedzme tak, že pracuje ako nejaký vedec, niekto robí ako bavič a vyslovene, že je proste zabava ľudí, alebo je herec, alebo nejaký influencer, alebo úplne nejakí extrémni influenceri, že ja neviem, ja som videl nejakého, čo sa ako keby mučil, hej, pred kameru, že vlezol do vane, strčil tam nejaký, ja neviem, či to bola taký ten toaster, alebo čo to bolo, tak ho to tam nejak elektrukovalo trošku a tak ďalej. Ako toto robila, tým sa živil, hej, či ako vlastne absolútne ponižujúce, ale tak good for him, keď ho to uživilo, no a keď nič iné ako nevedel. Takže ja si myslím, že taký je proste život a takže aj tí agenti, keď budú vlastne takto fungovať, tak si myslím, že to je úplne v poriadku. Takže máte v plánu teda vytvořit nejdřív jako teda ten inkubátor, z něj prostě z toho klastru nějakých jako interakcí vybrat ty nejlepší a ty potom by začali potkávat ty hráči v nějaký už reální hře. Nebo v tom AI People předpokládám, že tak. Pokud by se ten projekt jakoby rozjadal. Ale co jsem si teda všimnul, tak vlastně tam to naráželo ta hratelnost lehce i na to, že vlastně sice ty agenti už nějakým způsobem fungovali, interagovali s hráčem a i mezi sebou, ale často nebyli schopní vlastně interagovat s tím světem jako takovým. Takže i když vlastně nakonec pochopili, jaká je situace a jak se s ní třeba popasovat, tak vlastně neměli možnost s tím vlastně nic udělat, protože neměli vlastně nadefinovanou tu interakci. Tak nestalo by teda i za to jim vlastně v tomhle tom nějak jakoby zlepšit ty vlastnosti? To už se musí udělat ručně, ne? Vy nemůžete říct žádnému jako modelu, aby jim nakonfiguroval, co vlastně všechno oni můžou dělat. Takto, to, čo môžu oni robiť v tom svete, tam bolo nahardkodované v tej hre, pretože to vlastne vychádza presne z pravidiel toho environmentu, ktorý sme tam mali. Tak. Že keď môžem, ja neviem, move niekam, pick-upnúť nejaký objekt, niekoho atakovať, zjesť niečo a tak ďalej, to sú vyslovene ako herné pravidlá. A pretože samozrejme treba ich aj nejak oanimovať, nejaké vizuálne efekty, sound efekty a tak ďalej. A samozrejme tiež potom ako herní dizajneri sa musíme aj zamyslieť nad tým, že či to povedie k nejakým zaujímavým herným loopom. Hej, že aby tam vznikali nejaké challenges, nejaké možnosti riešenia tých challenges a tak, že aby to neboli len ako keby, že môžeš interagovať, ale nevedie to k ničomu zaujímavému. Hra má hlavne baviť. Tak. Presne tak. A tiež samozrejme okolo toho, že čo nás baví na tých hrách, tak to môže byť celá nejaká teória. No ale, takže toto bolo nahardkodované, také tie, neviem, či poznáte pojem, dneska sa volá, že MCP, to je taký protokol, jak vlastne LLM-ko dokáže komunikovať s akýmkoľvek apičkom. Takže keby som napríklad mal, ja neviem, že Gmail, nad tým sa urobí to MCPčko pre Gmail a potom to LLM-ko vie komunikovať s tým MCPčkom a používať môj Gmail napríklad. A je to proste len nejaký wrapper nad tým, aby tomu trošku lepšie rozumelo. Takže niečo podobné, akorát to nebolo tak komplikované, ako to MCP. No takže toto bolo nadefinované, ale samozrejme oni častokrát nevedeli si vytvoriť dobré plány v tom prostredí. Samozrejme, tie staršie LLM-ka ešte mali problém aj s tým, že aj robili chyby ešte aj v písaní tých názvov, tých komandov, ktoré mohli používať. Takže namiesto move-to on napísal go-to alebo niečo také. Hej. Takže na to sme mali na začiatku všelijaké mechanizmy, jak tomu ako pomáhať tak ďalej. Ak sa zlepšujú LLM-ka, tak toto klesa. Druhý problém potom bol plánovanie, že si napríklad ako naplánuje niečo, ale v tom hernom svete to není prevediteľné, že tam do toho vsunie, ja neviem, že napríklad najprv pick-upne nejakú vec, až potom sa k nej priblíži, pretože napríklad nevie, že najprv sa k nej musí priblížiť, až potom to musí pick-upnúť. Takže taký nejaký ten misalignment medzi tým, jak funguje tá naša konkrétna herná simulácia a s tým, jak si toto LLM-ko predstavuje. Takže to je ďalší problém. Ďalší môže byť napríklad halucinácia, že si ako vyhalucinuje to LLM-ko, že niečo v tom prostredí je a on tam není. Toto bol vlastne veľmi veľký problém pre nás. Jeden z takých asi najväčších, že ja neviem, on si napríklad by bola nejaká situácia medzi dvoma charaktermi a nejak by ju bolo treba vyriešiť a on by si vymyslel, že no, ja som teraz zavolal niekomu na telefón a ten presvedčil tú druhú osobu, aby sa to stalo a tam žiaden telefón není, proste celé to nedalo zmysel. Takže to halucinovanie bol problém. A tak ďalej. No ale medzi tým sa LLM-ka zlepšili, teraz už majú v sebe aj ten reasoning a tak ďalej, takže si myslím, že toto ako tomu hodne pomôže. A potom ešte jeden veľký problém tam bol, a tiež si ale myslím práve, že tá evolúcia, o ktorej som hovoril, tomu môže napomôcť, lebo vlastne tam
môžu ako vyvolať mechanizmy, ktoré to budú robiť. Tak čo tomu chýbalo je práve ten goal-oriented behaviors, že tí naši agenti, oni častokrát mali na strašne krátkodobé ciele typu, že teraz mi hráč niečo povedal, tak ja mu na to nejak zareagujem. Ale aby si dal nejaký plán typu, že hráč mi napríklad niečo povedal, naštval ma a teraz ja štve ma to, budem nad tým ešte 3 dní rozmýšľať a ako pomluvím ho medzi nejakými ďalšími agentami, alebo ja neviem, pripravím ho o prácu, alebo proste niečo také, tak toho neboli schopní tí naši agenti nejak ako konzistentne alebo nejak rozumne robiť. Ale tiež si myslím, že sa to dá, že tie LMK idú tým smerom, že LMK sa vlastne stále zlepšujú v tom, že k tomu ako agentic behavior, že si dostane nejaký goal, vytvorí si plán a potom ide ako jeden bod za druhým, exekuje ten plán, zároveň si samozrejme verifikuje, že či ako plní ten plán a tak ďalej. Takže ako v tomto sa LMK zlepšujú. Takže to si myslím, že pomôže. Taký nejaký ako odklad v tom AI People, že než sa tomu vrátime, tak tie LMK zase budú ako nejaký level ďalej. A podľa mňa to bol najväčší problém toho, že tí agenti v tej našej hre, oni ako vedeli nejak reagovať takým povrchným spôsobom, ale chýbalo tam ten pocit toho agency, že oni majú nejaké vlastné goals a idú si za nimi ako dlhodobo. A tie goals niekedy začnú seba narážať, čo vytvorí tú zaujímavú drámu, to by bola ako ďalšia vec. Že toto tam podľa mňa chýbalo strašne. A to podľa mňa bola tá hlavná vec, čo ako môže pomôcť takémuto projektu, pretože keď mám len agentov a takýchto vznikala aj hromada modov všelijakých, že ja do Skyrimu nejaké NPCčku, s ktorým sa môžem rozprávať, ale vlastne on tam niekde sedí na zemi, ja sa s ním môžem rozprávať o nejakých veciach, ktoré ani nie sú ako zasadené v kontexte tej hry alebo toho konkrétneho NPCčka, že to len taký blábol nejaký, tak to nikoho nebaví, hej, to ako vyskúša raz a už sa k tomu nevráti. Ale keby to bolo tak, že hrajem Skyrim a je tam nejaké NPCčko, ktorý má nejaký goal a teraz on ma fakt chce presvedčiť napríklad, aby som mu išiel pomôcť s nejakým questom a ja mu napríklad pomôžem a on si to fakt zapamätá a má to vplyv na nejaké ďalšie veci a porozprávať nejakým ďalším NPCčkam o tom, tak to môže mať ten kaskadový taký butterfly efekt a tak ďalej. Tak toto si myslím, že by bolo zaujímavé. Ale pokiaľ je to len takéto povrchné, tak podľa mňa to je absolútne nezaujímavé. A jak je těžký vlastně nadefinovat, protože ty jazykové modely vycházejí z toho, že znají spoustu informací z celé škály různých oborů a tak dále a na základě toho si tvoří to svoje chování a ty výsledky, které jakoby dávají tomu uživateli. Ale jak těžký je vlastně nadefinovat, řekněme, osobnost s konkrétníma vlastnostma, která vlastně se oprostí od toho, že všechny tyhle ty informace, ať už je to prostě, nevím, plácnu z lékařství a tak dále, všechny vlastně jakoby nezná, ale je inteligentní sama o sobě a nějakým způsobem interaguje v rámci toho, co by měla znát v rámci toho světa, ve kterém se vyskytuje, jako třeba v tom Skyrimu, prostě v nějaký hře existuje, zná ty reálie té hry a chová se podle toho, ale už třeba jako nesahá do těch ostatních jako klastrů, který do té hry vůbec nepatří. Třeba. Jo. No toto je, keď poviem tak nejak abstraktne, vlastne problém toho, že jak alignovať ten language model s tým, čo chceme my ako dizajneri tej hry. A kde vlastne vlastne to alignovanie prebieha formou toho promptu. Ale keď sa nad tým zamyslíte, tak vlastne je to tak, že to LLM-ko vie ako obrovské množstvo vecí o ľudstve, ale proste o tom, na čom bolo natrenované. A vy ho tým promptom chcete alignovať, aby ako odpovedalo nejakým smerom. Takže keď napríklad poviete, že ten prompt by bol len o tom, že chovaj sa ako nejaký gangster z nejakého, 60. rokov, povedzme, tak tým vlastne ten obrovský model, ktorý môže odpovedať na miliardy rozličných otázok, sme vlastne alignovali alebo ako nasmerovali smerom, aby sa zrazu choval ako nejaký gangster zo 60. rokov. Ale tiež to je ako relatívne stále vágne definovaná vec, pretože gangster kde? V Amerike? Ja neviem, v Československu, alebo niekde v Rusku, alebo niekde v Írsku, alebo ja neviem, je ten gangster napríklad muž alebo žena, to sme nepovedali. Jaký má vek, je 20-ročný alebo nejaký starý, bol vo väzení, proste toto všetko sme nepovedali. A teraz ten model vlastne potrebuje si tieto chýbajúcu definíciu doplniť a nejak to ako dohalucinovať. A to je práve ten vtip, že niekedy to môže dohalucinovať ako dobre, že vlastne parada, nemuseli sme definovať všetky tieto detaily, on si tie ako střípky nejak doplnil, alebo naopak to vyhalicuje smerom, ktorý sa nám nepáči. A keby som napríklad povedal, že napríklad
to sa vlastne ako technicky nazýva, že fourth wall, ako štvrtá stena, že mám nejaký charakter a chcem, aby sa choval v rámci nejakých ako keby hraníc toho charakteru a aby z nich nevybočoval. Takže keby som zase mal charakter, ktorý naprvom to je len tým, že si nejaký sedliak z stredoveku, tak chcem, aby napríklad nevedel, že keď sa ho pýtam na internet, tak aby sa tváril, že on nevie, čo je internet, hej, alebo sa ho pýtam na AIčko, tak on nevie, čo je na AIčko. Aby sa choval ako nejaký sedliak z toho obdobia. A to zase už vlastne vyžaduje od toho LLM-ku, aby vedel ako keby emulovať správanie toho sedliaka. A samozrejme, každý z nás si to vie takto nejak doplniť alebo ako dogenerovať sám. Že keď poviem, že OK, začnem sa chovať ako nejaký sedliak alebo nejaký proste človek zo 14. storočia, tak každý z nás ako vie, že asi by nemal hovoriť o internete a o autách a týchto veciach. Ale napríklad, keby som sa už ho možno opýtal na nejakú vec, ktorú vedeli len tí ľudia v tom 14. storočí a my to už nevieme, alebo nežijeme v tom svete, že povedzme, ja neviem, jak sa sadí nejaké obilie vo vašej dedine alebo niečo, tak predpokladám, že nikto z nás nikdy nesadil obilie, tak asi by sme nevedeli. Ja áno. OK. Tak ty máš výhodu, ale ja by som proste začal nejak fabulovať, hej, alebo začal by som si nejak tak domýšľať a tak ďalej. A tiež by som sa ako mohol dostať mimo tej fourth wall. Takže toto sú problémy. Zároveň ale s tým, jak sa tie LLM-ka zlepšujú, tak tam je úplne vidno jasný trend, že sú schopné sa držať toho alignmentu, ktorý im dáme cez ten relatívne stručný prompt lepšie a lepšie. Pretože je tam hromada vecí, ktoré už nemusíme povedať. Že vlastne na začiatku sme tým LLM-ka museli strašne veľa vecí povedať, aby sa tako držali nejakých boundaries tej role a časom už stačí toho menej a menej. A to súvisí s obrovskou hromadou ďalších vecí. Napríklad taká jedna vec, čo sa tiež testujú LLM, je, či sú schopné ako keby premýšľať, ako premýšľa iná osoba. Takže, že či sa vedia ako vžiť do nejakej druhej osoby a tak ďalej. A tie pôvodné LLM-ka to moc nevedeli, tie novšie LLM-ka už sú v tom ako veľmi dobré. Takže, a to sú všetko veci, ktoré pomáhajú k tomu, aby sa to LLM-ko vedelo chovať ako nejaká postava. No já jsem koukal, že ta hra vlastně, abych to přirovnal k něčemu, nechci to srovnat, vypadalo to něco jako The Sims, prostě ze zhora nějaký barevný postavičky, je tam prostě nějaký prostor, ty postavičky, jak jsme říkali, to jsou ty LLMka, ty postavy, které jako žijou v tom světě a vy vlastně s nima komunikujete na základě těch promptů, textového promptu, jak vlastně chcete docílit toho, aby to bylo dostatečně jednoduchý, tak aby to bylo zábavný, protože obecně, když člověk komunikuje s AIčkem, tak čím specifičtější je, tím vlastně jako může očekávat lepší odpověď, nebo tím, že jsem specifický, tak se jako snažím docílit větší přesnosti toho AIčka, ale obecně jako, když si vezmu hráče, který se chce bavit a který zrovna není v náladě, že hele, teď budu experimentovat, co to fakt všechno zvládne, tak napíšu totálně jako brutálně specifický prompt, který vlastně, na kterém vyzkouším, jestli to ta postava dokáže nebo nedokáže, tak jak vlastně vybalancovat tu zábavnost v tom, abych nemusel pořád psát jako každou s prominutím kravinu, kterou chci, aby to udělalo, nebo kterým směrem by se to mělo jako řídit. To je zaujímavá vec. A ja poviem tak, že my sme vlastne ani nechceli, aby tí agenti v tej hre boli niečo ako otroci toho hráča a aby robili to, čo on im povie. Pretože aj z gameplay alebo z game design hľadiska, keď sme sa nad tým zamýšľali, tak to je vlastne interface. To by bol len interfejs na to, jak by ten hráč mohol dosiahnuť svoje ciele v tej hre. Že keď tomu agentovi poviem, že chod tam a urob toto a potom sa vráť a prines mi to, tak vlastne o čo je to lepšie, než keby som si to v tej hre urobil sám a vlastne to môže byť oveľa zábavnejšie, keď sa to ako nejak odklikám a tak ďalej. Hej, že ja neviem, keď hrajem Call of Duty, tak ja chcem hrať Call of Duty, ja tam chcem behať a strieľať a tak ďalej, ja nechcem nejakému agentovi povedať, že chod tam a zabij tých 5 a potom sa ku mne vráť. To podľa mňa je také zábavné. No a takže sme sa skôr orientovali na to, že aby tí agenti aby mali vlastnú agency, vlastné ciele, góly, ktoré vôbec nemusia byť alignované s tými hráčovými. Častokrát práve, že chceme, aby boli aj v konflikte. Takže skôr to bude o tom, že hráč sa buď niekedy snaží presvedčiť tých agentov, keď chce napríklad vytvoriť nejakú skupinu a niečo urobiť, tak ich musí nejak presvedčiť, motivovať a tak ďalej. Alebo naopak, tí agenti tam slúžia ako v podstate taký challenge pre toho hráča, že oni majú vlastné ciele, ktoré zase môžu byť v konflikte, a ten hráč ich nemusí presvedčať. Takže vlastne
sme nikdy nemali očakávanie, že by hráč musel dávať nejaké dlhé inštrukcie tým agentom. Vždycky to bolo skôr o tom, že komunikujú tak, jak normálne s ľuďmi komunikujem, že tiež ľuďom ako nedávam nejaké detailné prompty, hej, že čo majú urobiť. Respektíve inak toto je ďalší taký zaujímavý, čo som si tiež pekne uvedomil, jak som na tom pracoval, že ako CEO firmy tiež vlastne v istom zmysle promptujem ľudí, hej, že keď niekomu dám nejaký task alebo nejaký projekt, tak vlastne ho promptujem. A tiež sa snažím ako alignovať sa s tým človekom na tom danom tasku, kde viem, že ten človek má nejaké vlastné ako očakávania, predpoklady, jak by sa to malo urobiť, alebo čo je ako tá správna vec a jak rýchlo sa to má urobiť a tak ďalej. Ja mám nejaké svoje a vlastne tým, že sa ako o tom pobavíme, tak si ako keby napromptujem, tak aby sme sa zalignovali a ten človek to potom môže robiť. A samozrejme, čím je ten človek povedzme skúsenejší, prípadne čím viac sme na nejakej rovnakej vlnovej dĺžke, tak tým kratšie prompty sú potrebné. Že u tých ako top ľudí, s ktorými robím, tak častokrát stačí len povedať, že ja neviem, na S2 teraz pripravujem jeden update a riešime samozrejme performance. A s naším CTO, ja mu nehovorím, nedávam mu nejaké 500-stránkové dokumenty, jak má ten performance v tej hre vyzerať. Ja mu proste poviem, že no, že performance je dôležitá, asi by ste to mali nejak riešiť. Respektíve, ja mu to aj nemusím hovoriť, on to sám vedel. A on sám príde s tým, že má nadefinované nejaké tabulky, KPIčka, jak to odmerať a tak ďalej. A to ja vôbec nemusím ani riešiť. Že sa vlastne alignujeme len na takom tom základné veci, ktoré typu, že tá performance by mala byť dobrá, hej. A on si už sám zistí, že alebo sám vie, že čo je dobré v zmysle nejakých industry štandardov, čo naši hráči budú chcieť, aby neboli naštvaní, keď tá hra bežala 30 FPS alebo takto. Takže takto nejak plne funguje ten element. Že keby nebol on taký skúsený a neboli by sme takí alignovaní, tak by som musel toto všetko ako do detailov popísať a bolo by to úplne peklo, hej. A nebolo by to samozrejme škálovateľné, nie je to delegácia a tak ďalej. To, že ten človek je už ako nejakým spôsobom predpripravený na to, tak vlastne ten v úvodzovkách prompt může být velmi krátký. A ještě jsme se nedotkli, vlastně my tady se bavíme celou dobu vlastně o implementaci AI obecně do herního průmyslu a teď nedávno se objevila zase, nechci říkat, že to je zpráva, zase takový výkřik Elona Muska, který prohlásil, že jeho AI společnost, která provozuje Grok, což je ten velmi ochotný pomocník, který vám pomáhá na Twitteru, dneska na Xku, tak prohlásil, že chce udělat hry znovu skvělé. Dal to na to heslo MAGA, Make Games Great Again, a že chce vyrábět hry jenom za pomoci AI. Že už prostě nechce, aby hry byly v rukou těch korporátů, těch firem, těch CEO, který řídí ty firmy a chce, aby to prostě vyrobila umělá inteligence. Myslíte si, že je tohle vůbec možný? Aby to od píky vytvořila umělá inteligence hru, která bude prostě na úrovni, na kterou jsou vlastně dnešní hráči zvyklí? Já myslím, že časom, hej, že určitě. A že to nás vlastně jako herných vývojárov pripraví o prácu a respektive sa to bude musieť nejak ako hodne modifikovať, že kde je tá naša pridaná hodnota. A tých spôsobov, jak toto urobiť, je podľa mňa viac. Jeden je taký, že použiť nejaké programovacie agenty na programovanie, alebo takí tí, čo vedia generovať nejaké 3D asety a textúry, prípadne hudbu, zvuky a tak. Tam to sa podľa mňa bude zlepšovať, až v istom okamihu napríklad na to programovanie si myslím, že tí agenti budú lepší než ľudia. Že proste, že vlastne nebude dávať ekonomický zmysel zamestnávať ľudských programátorov, pretože to AIčko to urobí lepšie. Ako to si myslím, že je otázka, neviem či roka, ale pár rokov, že to sa stane. A dôvod je aj ten, že je to vlastne vec, kde to škálovanie tých kvalít, tých programovacích agentov je vlastne ako drivované dátami, ktoré sa dajú generovať v obrovských množstvách. Sú tam feedback loopy, to znamená, že keď trénujem toho agenta, tak veľmi rýchlo dokážem otestovať, či sa zlepšil alebo či sa zhoršil. Takže toto je smer, nejaký evolučný, kde ten progres môže nasledovať oveľa rýchlejšie než v nejakých iných oblastiach, kde tie feedback loopy sú naopak pomalšie, je tam menej dát a tak ďalej. To je zrovna to programovanie, si myslím, že je jedna z vecí, kde to pôjde strašne rýchlo. Potom je druhý úplne iný prístup, jak robiť AIčkové hry, a to je
Že ja sa ešte teda vrátim. Ten prvý prístup bol taký, že v podstate použijeme len AIčko na to, aby sme urýchlili to, čo už robia ľudia. Takže AIčko bude programovať, AIčko bude robiť grafiku a tak ďalej. Potom je úplne druhý prístup, kde vlastne je AIčko použité ako nejaký generatívny model, ktorý generuje v reálnom čase framey z tej hry. To ste určite videli. Aj Google má ten model, sa to volá, že Genie 3. Jo, koukali sme na to. Potom sme to tady jednou zmiňovali. Potom je taký nejaký Odyssey, alebo nejak tak sa to volá. A teraz zrovna včera, predvčerom vyšiel, myslím, že World Model to volajú, ten taký startup. A ten bol nejak zaujímavý, že tam vlastne človek uploadne fotku, on si to chvíľku spracuje a potom sa môžem pohybovať v tom svete, kde bola tá fotka, že on si ako domyslí tie veci, ktoré tam neboli. Samozrejme, keď nevidí, čo je ako keby za tým fotografom, tak si môže domyslieť aj nezmysly. No ale teda vrátim sa k tým systémom, jak je ten Genie a ten Odyssey. Oni sú zaujímavé tým, že je to vlastne ako AIčkový videogenerátor, ale je conditioned by input. To znamená, že vlastne generuje ako videoframey, ale tie sú conditionované tým, jaké klávesy stláčam. Takže to bolo trénované na to, že aby to proste normálne používalo WASD a nejaké asi točenie myšou a možno ešte nejaké iné klávesy. A takže ja tam napromptujem, že chcem hru, ja neviem, napríklad niečo jak Minecraft, a on mi ako vygeneruje ten svet, teda respektíve vygeneruje ten prvý frame, ja potom stlačím nejakú klávesu, na základe toho on vygeneruje druhý frame, tretí frame a tak ďalej. A problém momentálne je ten, že tá časová konzistentnosť toho, čo vygeneruje, ako relatívne krátka, že pár desiatok sekund. A jsme právě řešili u toho Google, že on nemá zas tak velkou tu paměť, aby si ten svět, který vlastně v tu chvíli nadizajnoval, zapamatoval, aby se v něm mohl jako... On jako už byl poměrně pokročilý v tom, že třeba že si pamatoval i ty interakce, že se tam dalo prostě, já nevím, posprejovat zeď a ta zeď zůstala posprejovaná a tak dále, ale vlastně ta dílka toho, jak ten svět zůstával jako nezměněný v tom, jak ho ten hráč vidí, byla dost omezená. No. Tak. Ale zase si myslím, že to je nejaká ďalšia generácia, bude to lepšie a lepšie. A v istom okamihu tie modely možno budú mať nejakú dlhodobú pamäť, ktorá bude ako keby emulovať aj to, čo si pamätá ten hráč, aby si napríklad nemusel ten model pamätať veci, ktoré ani ten hráč by si nepamätal, že už nie sú konzistentné. A bude to vyriešené, si myslím. No a potom samozrejme tam bude ešte ďalší krok a to je to, že aby to generovalo tie videoframey v podstate, ktoré budú pre toho hráča zaujímavé. Takže to bude ten ďalší krok. Že teraz ide len o to, že to vôbec je niečo schopné ako simulovať nejaký svet s nejakou fyzikálnou vlastne interakciou. Ten ďalší krok potom bude, jak to robiť zábavné. No a vo výsledku si myslím, že to AIčko bude vedieť robiť zábavnejšie hry než my ľudia. Že bude vedieť v tom iterovať oveľa rýchlejšie a bude sa vedieť aj rýchlejšie adaptovať, aj personalizovať na nejakého konkrétneho hráča. Že jednoducho, keď uvidíš, že OK, tento hráč má rád napríklad, keď nejaká rýchla akcia je nasledovaná kľudnejším obdobím v tej hre, v nejakom pomere, tak mu to tam proste tak nastaví. Zatiaľ, čo iný hráč môže ten pomer napríklad ako obľúbovať niekde inde. Alebo zistí, že tento hráč napríklad nemá rád sociálnu interakciu v tej hre, tak mu tam prestane spať nejaké NPCčka. Alebo zistí, že tento hráč naopak má rád sociálnu interakciu, tak ubere iných vecí a zase mu tam pridá toto. Takže podobne, ak sme sa bavili o tej AI Girlfriend, tak si myslím, že takéto nejaké AI hry alebo AI World generátory budú ako v tom limite, že budú kvalitnejšie než to, čo my ľudia sme schopní urobiť. Pretože vtip je v tom, že my sme limitovaní tou rýchlosťou, ako my ľudia schopní vyvíjať tie veci. Tie mašiny to vedia robiť oveľa rýchlejšie. Aj tie feedback loopy sú oveľa kratšie, tých dát je tam oveľa viac. Že to je niečo podobné, ako keby som chcel súťažiť s bagrom v tom, že koľko, ja neviem, vykopem jamy. Proste nemám šancu, hej. Ale niekto ten bagger musí řídiť. No, za chvíľku už ani to ne, hej. Za chvíľku to bude nejaký agent, ktorý bude riadiť ten bagger. Takže no, to si myslím, že je budúcnosť, ale ja myslím, že to potrvá ešte pár rokov. Ešte ďalší taký... Ale Musk to sliboval na příští rok. Za rok, no. Za rok už bude první hra. A to se bavíme o tom, jak jste říkal, vlastně o tom prvním případu, no, že vlastně mu to pomůže ve vývoji té hry, což předpokládám, že i vy jako herní vývojář používáte nějaký nástroje v rámci umělé inteligence, který tu hru třeba pomáhají trošku jako dotvářet. Snažíme sa, on to bohužiaľ, tie nástroje zase nesú až tak dobré, aby som ako chcel, aby boli lepšie, ale aj na to programovanie, že na nejaké jednoduché malé veci sa dá, ale keď chceme ako robiť fakt
ťažké nejaké technické veci, tak tam to AIčko to nestíha. Alebo už sa nevie zorientovať nejakom ako väčšej codebase a tak ďalej. Takže momentálne to používame ako dosť limitované a to je zajímavý, že máte hru, kde je implementovaný AIčko, který vlastně je gro té hry, ale samotný AIčko používáte při vývoji té hry jako omezeně. Omezeně, no. Ale ja to vysvetlím napríklad use casey, ktoré nám fungujú, sú to, že zoberiem nejaké AIčko, napríklad nejaký Cloud Code alebo kurzor, pustím ho na tie naše codebase, ja sa ho pýtam, že potrebujem urobiť takúto a takú vec, nájdi mi v tom zdrojaku, kde zhruba by sa to malo robiť, aké klasy alebo aké metódy alebo niečo také. Tak to môže pomôcť a môže pomôcť programátorovi, ktorý nepozná nejakú časť tej codebase, lebo na ne nerobil, sa ako rýchlo zorientovať. Že ako taký inteligentnejší search, ale tak akože hodne inteligentnejší search. No, tak, statistika na steroidech. Tak v tomto je to ako užitočné, že tak ušetrím 10 minút, pol hodinu, neviem proste. Ako to je určite dobré. Potom ja napríklad AIčko dosť používam na nejaký brainstorming, že si chcem ako proste, keby sa s niekým o tom porozprávať, len ako má to rýchlejšie než s druhým človekom. A napríklad neriskovať to, že sa nepochopíme. Alebo I tento podcast byl vybrainstormovaný za pomoci AI. Si myslím, že veľmi veľa vecí už dneska. Takže to je ďalšia vec. Ale to, že by som prišiel a povedal tomu AIčku, a my sme to skúšali, že napríklad som zobral ako zdrojak Space Engineers 2 a my tam máme takú, my to voláme, že debug gun, ktorá strieľa ako keby len laser a to len tak ako na debugovanie, ako na testovanie. Tak som mi povedal, že zmodifikuj tú zbraň tak, aby strieľala ako shotgun. To znamená, aj som nepovedal, čo presne, ale on pochopil, že shotgun strieľa ako viac tých projektilov v nejakom rozptyle a tak ďalej. A on to naozaj ako zmodifikoval, to bolo ako docela šťastie, že potom sme to aj skompilovali a spustili a fakt to strieľalo ako shotgun. Ale keď sme pozreli na ten zdrojak, tak sa nám nezdalo, jak to urobil, že ako tak to trošku domrvil, že tam ako zmenil to v nejakých triedách, kde to nemal robiť a tak ďalej. Že to bolo, jak keby to urobil nejaký junior programátor, ktorý proste nerozumie ešte tým nejakým dôsledkom. Asi nejrychlejší cestou. Aj najrychlejšia cesta, tak. No a tak sme potom povedali, že ne, že takto to nie je ako podľa štandardov, ktoré my sa snažíme dodržiavať. Urob to podľa tých štandardov, sme ich popísali a tam to už začalo ako patlať. Hej. A to už potom je presne to okamih, že človek si povie, že ty brďo, budem ja tam stráviť nejak 2 hodiny s tým AIčkom a snažiť sa ako dokopať k tomu, aby to urobil, alebo si to proste urobím sám. Hej, a mám to rýchlejšie a predikovateľnejšie. A to je ten problém, na ktorý ako narážame u tých AI programovacích agentov, že tie veci, ktoré ako herní programátori riešia, sú skôr takéto zložitejšie. Prípadne druhá vec, že sú problémy, kedy napríklad, ja neviem, spoviem nejaký bug, že zrovna teraz mi to ako nejak vyvstalo v hlave. Som testoval Space Engineers 2 a som narazil na taký bug, že keď zaletím do tej planety, do nejakých jaskyň, ktoré tam teraz máme, tak tam bolo nasvítenie a nejaké stíny a tak ďalej, ako nesprávne, že tam ako keby svietilo svetlo, ktoré by tam nemalo byť v tej jaskyni. Tak toto, keby som chcel, aby nám ako nejaké AIčko opravilo, tak to môžem o tom snívať, hej, pretože by som musel dať nejaké screenshoty, možno nejaké video, my to naozaj museli pochopiť náš codebase a museli pochopiť celú tú architektúru toho renderingu, ktorú to máme za tým. Takže on to vlastne aj nemôže one-shot spôsobom opraviť, pretože ani náš programátor to nie je schopný ako one-shot spôsobom opraviť, že to nie je len také, že sadne si k tomu a vidím, čo je zle a zmením to, hej. To je tak, že musím sa pohrabať v tom kóde, pochopiť, kto čo myslel, potom pochopiť hromadu trade-offov, ktoré tí ľudia museli urobiť, pretože tie hry to je celou trade-offov, že OK, na to, aby som ušetril performance, tak táto vec bude vyzerať trošku horšie, ale to je v poriadku, pretože to si hráč nevšimne, ale zase získam performance, alebo sa sústredíme viac na tie veci, ktoré si ten hráč všimne a celé to o týchto trade-offoch. Takže celý balancování vlastne. Takže toto musel by tomu rozumieť, tak ďalej, a to vlastne nemá šancu. Ale zase si myslím, že nejaká ďalšia generácia tých programovacích agentov už v tomto bude vedieť. Že ako to budú vedieť robiť, že sa budú ako keby kontinuálne učiť na tom vašom projekte. Takže taký agent potom už keby som povedal, že pozri, toto je asi bug s tým nasvietením, prosím ťa oprav to, tak ja si myslím, že by povedal, že aha, tak minule sme opravili hento, tam sú robené nejaké také trade-offy a vlastne bude vedieť, na čo šáhnuť a opraviť to. Tak kdybych se teda ještě vrátil zpátky k tomu Elonu Muskovi, aby jsme to teda nějak uzavřeli, tak máte pocit, že ta myšlenka v zásadě není
zlá jakoby vytvořit tu hru za krátkým časovým úseku, za pomocí té umělé inteligence, ale vlastně tam ještě nejsme, aby to vlastně to studio dokázalo aby to tomu studiu dokázalo tak výrazně pomoct a ten vývoj takhle urychlit? No keby použili ako Groka, ako programovacieho agenta na urobenie nejaké hry, tak to si myslím, že môžu. Ono je otázne, jak im to urýchli ten vývoj. Má to být AAA titul. Jako má to být AAA titul. Okay. A ještě bylo tam, že scháněli ty trénovací inženýry, který budou trénovat ten AI model pro tu práci toho vývojáře $100 na hodinu. Mm-hmm. Tak jako podľa mňa, keby to bol nejaký Grok 5 alebo niečo také, čo má oveľa lepšie tie agentic vlastnosti, že to dokáže plánovať, dokáže sa to učiť, dokáže ako reagovať na to, že lebo aj práca programátora to není len takéto štatistické ako nejaké doplňanie, to je naozaj to, že OK, niečo som skúsil, teraz nezafungovalo to, prečo? Tak musím skúsiť niečo iné a vlastne to je o týchto lúpoch, to není o to, že pozriem sa na nejaký zdrojak a len tak ako začnem diktovať tie zmeny. Hej, to ako tak nefunguje práca programátora. Takže tie LLM-ka sa ešte budú musieť niečo naučiť, ale ja si myslím, že tú deadline, ktorú on povedal, bola myslím, že do konca roku 26, že? Mm-hmm. No, tak ja si myslím, že to je ako taký ambiciózny cieľ, ktorý je teoreticky dosiahnutelný. Ja si myslím, že ambiciózny, hej, a že pravdepodobne, že sa to stihne ako relatívne malá, ale zároveň Elon Musk operuje takým spôsobom, že si dáva ambiciózne cieľe a krátke deadliny a potom sa stresuje, aj druhých ľudí stresuje a keď to splnia len v 10% prípadoch, tak stále je to dobré, hej, že aspoň fungujú rýchlo. Takže z takéhoto hľadiska si myslím, že je to v pohode. A aj keby sa im to nepodarilo do konca roku 26, tak v nejakom roku sa im to určite podarí. A tak. Plus on ešte hovorí druhú vec a to je vlastne to, že budúcnosť interfejsov alebo user experience interfejsov je, že budú ako AI generated kompletne, že vlastne, a že to bude len video, že to ani nebude text. Jak dneska, ako veľa toho, tých interfejsov je vlastne text. Takže on hovorí, že to bude video. Takže to si môžeme predstaviť tak, alebo ja si to aspoň tak predstavujem, že dneska, keď komunikujem s ChatGPT, tak vlastne tam je nejaký text, nejaké HTML, CSS, proste takéto veci a browser to nejakým spôsobom ako renderuje. A budúcnosť je tá, že to bude proste ako videostream, ktorý povie z toho ChatGPT a ChatGPT mi tam proste navizualizuje to, čo si myslí. Nejaký oholího, jasne. Tak. A nakoniec to možno bude text, hej, alebo je to ako text generovaný ako video. Alebo proste sa rozhodne, že teraz je dobré mu tam zobraziť nejakú mapku napríklad, tak mi tam ako dorendruje nejakú mapku, alebo akúkoľvek inú vizualizáciu, ktorú ako uzná za vhodné, že je ako vhodná na to, aby so mnou komunikoval efektívnejšie, než jak sa to robí dneska. Tak uvidíme, co nám budoucnost přinese. Final round. Náš host tady ještě zůstává i na náš poslední segment, který nazýváme Final Round, ve kterém bychom se, jelikož jsme v pořadu Krotitelé bossů, chtěli našeho hosta zeptat, jaký boss potrápil vás naposledy. Takže jaké hry? No, jaké... Vyloženě, klidně můžete tu otázku pojmout, jak chcete. Jakože herní boss, hra jako taková, jak je libo. No, u mňa by som asi povedal, že najväčší boss je ten trh, alebo tí naši zákazníci, alebo hráči a tá ekonomika a toto, lebo to je tá realita, ktorej sa človek nevyhne. Takže nemám pocit, že by ma ako nejak trápil, alebo že by som bol potrápený, ale no, to je taký môj boss. Že, inak ja som boss, ale ako môj boss sú vlastne... Nemesis. Je ten trh a hráči, takže... No a daří se vám vyhrávat s nima, nebo ne? Jo, ako niekedy človek prehrá, niekedy vyhrá, ale v zmysle teda, že dodáme niečo, o čo majú ľudia záujem. Takto, že to je vlastne ten hlavný ako filter, alebo ten selection. Takže tam sa darí, čo týka Space 1 napríklad, celkom Space Engine z 1, tam sa darí ako docela dobre, vlastne posledných 12 rokov, že to, čo vydávame tie aktualizácie, tak sa stretáva s tým, o čo majú záujem tí hráči. U Space Engine z 2 vlastne tiež a dúfam, že len viac a viac.
A Space Engineers 2, jenom abych se zorientoval, ta ještě není venku, to je v alfa fázi. Alfa fázi, jo. Vlastne my sme v januári, už to bude skoro rok, vydali tú alfu a sme sa rozhodli to robiť spôsobom na takzvané vertical slices, že sme najprv urobili len kreatívny režim, potom sme tam urobili nejaký menší vertical slice s nejakými takými malými improvementami, potom bol taký trošku väčší, 1,5 ten bol na modding, takže si môžu hráči modovať. No a teraz budeme už za v podstate pár týždňov vydávať Vertical Slice 2, Planety a Survival. Takže tam ten boss bude v tom, že jak na to hráči zareagujú, že či to bude to, čo chceli teraz v tomto okamihu, alebo či to ešte není to a ešte budeme musieť ako ďalej vyvíjať. Že vlastne cieľ u Space Engineers 2 je ten, aby sa tá hra stala mainstreamovejšou než Space Engineers 1 a mainstreamovejšou v zmysle, aby bola jednoduchšia na to sa do nej dostať, takže aby aj oslovila väčšie publikum než Space Engineers 1. Takže to je taký môj boss. A videoherní boss? Když se teda, nebo takhle, co vlastně jste za typ hráče? Co vás baví? Ja si myslím, že je v podstate dva druhy len. To sú strieľačky a real-time stratégie. Ako, ja neviem, Total War, alebo Duna, alebo Command & Conquer. Presne tento druh. Také, jak civilizácia, tak to ne. To ako už moc ako pomalé na mňa. A toto. Takže potom užil jste si teď Tempest Rising třeba? Zkoušel jste Tempest Rising, to teď nedávno to vycházelo, byl to vlastně takový návrat těm Command & Conquerům. Ne, ako myslím, že mám to v nejakom wishliste alebo tak, ale asi som sa k tomu nedostal. No a potom je hromada hier, ktoré si kúpim z takých, nazvime to, že educational reasons, alebo že aby som to ešte také ďalšie žánre môžu byť napríklad, jak je Train, také tie hopsačky, skákačky ako zo strany. To je vlastne celkom dobre tiež. Hollow Knighta. Takže tak. No a z tých strieľačiek, tak som si teraz kúpil ten nový Battlefield, ten ma chvíľku bavil, potom som už na to nemal čas. A väčšinou Call of Duty a tak ďalej, tak to som vždycky hrával. A kompetitívne? Nie, len ako single player. To je práve to, že ja multiplayer ne. Pretože tam sú moc dobrí... Máme zase my dva společný. Taky do toho nikdy nejsem schopný naskočiť. Tam sú moc silní tí ako protivníci a ten, jak to oni volajú, ten ranking, alebo jak sa to nazýva, že ako mi to dá hráčov, ktorí sú na podobnom skill. Ja si myslím, že to nefunguje, pretože ja vždycky, keď sa v nejakej tejto hre ako joinem na nejaký server, tak ma tam zabijú za chvíľku, skúsim to 2-3 krát a potom frustrácia idem preč. Že zatiaľ, čo keď hrajeme ako single player, tam sú tie NPCčka, oni sú nabalancované tak, aby boli tak akurát na mňa, takže to je zábavné. Takže toto a potom ešte ma bavil ten Indiana Jones, čo vyšiel tiež pred pol rokom. To si myslím, bola absolútne perfektne urobená hra. To ako není úplne strieľačka, ale tak trochu taká nejaká... Akčná adventúra, no tak to... Potom Tomb Raidery ma bavili, také tie ako, čo boli v posledných rokoch, také tie 3D. To tiež není strieľačka, ale to ma strašne bavilo. Jednak, že ten gameplay je zábavný, že tam loziť, skákať, občas bojovať. To prostredie je strašne zaujímavé, že keď chodím v tých všelijakých temples a takých tých ako záhadných mystických oblastiach, takže to ma bavilo. A potom ešte vo VR-ku, tak keď často sa nejak do toho VR-ka neviem vrátiť, že... No to je dost těžký, taky jsme o tom měli díl, že vlastně hrát hry na VR-ku je vlastně takový mnohem těžší, než že se na to těším, že si to večer zapnu, že to VR-ko je takový mnohem specifičtější, takže ty hry nejdou hrát moc v kuse. No. Jo. Ale tam ma bavilo jednak Beat Saber, ale potom ešte Eleven niečo z toho volalo, že ako mám luk a strieľam. A je to vlastne taká tower defense hra, že som na nejakých fixných pozíciách, idú orkovia, cez nejaký gate majú prejsť a ich do nich strieľam a ich musím zastaviť. A oni občas po mne niečo hodia, občas nejaký drak priletia. Tak. A to ma strašne bavilo. Lebo to je tak jednoduchý game loop, že proste len a proste čo najdlhšie sa udržať. To ma bavilo. Potom ma bavil Pistol Whip. To má vlastne podobné ku Beat Saberu to, že je to ako keby hudobná hra, že, ale je strieľačka. Takže ako držím v ruke pištole a automaticky ma to tak nejak posúva nejakým prostredím, vyskakujú protivníci, strieľajú na mňa, môžem sa uhýbať tým guľkám a práve majú perfektne urobené aj to, že ak letí tá guľka, ja sa môžem ako zohnúť, ona preletí nado mnou, ja to počujem, ako preletí. A celé to synchronizované do tej hudby, že mám fakt taký John Wick pocit, že sa ako uhýbam tým guľkám a robím všelijaké takéto veci. Takže ten Pistol Whip, ten ma tiež strašne bavil.
No a potom nějaké zombie hry, ale to si nepamätám ten názov, ale také zombie strieľačky, jako vo VR-ku, tie sú tiež super. Nevadí, ne. Já myslím, že jste dal jako spoustu typů našim posluchačům, co můžou třeba jako a teraz je ešte jedna VR hra, na ktorú sa chystám, až na to nejak budem mať čas, a to sa volá, myslím, že Blood Trail. Mm-hmm. A to je úplne brutálna. Akože to je úplný masaker, to až z toho názvu asi. Takže tu som videl ako na to nejaké videa, tak to si chcem vyskúšať. Super. Tak jo, tak moc děkujeme. Naším hostem byl Marek Rosa a my se rozloučíme i s našimi diváky a posluchači. Děkujeme, že jste se dodívali až sem. Pokud máte nějakou připomínku, nějaký dotaz, můžete nám psát na náš e-mail. Jo, ten je krotitelebosů@aktualně.cz, takže nám napište, jaký jsou vaše zkušenosti s AIčkem, nebo jaký vy byste si přáli využití AI třeba ve hrách. Určitě rádi si to přečteme, může to třeba být jako téma na další díl. Tak jo, a se všemi se budeme těšit zase za týden. Mějte se. Čau. Čau. Děkuji. What the fuck was that?